spoločnosť Vegas spája v sebe niekoľko významných európskych výrobcov materiálov, či už je to nemecká spoločnosť Agro, ktorá sa zaoberá výrobou pružinových a taštičkových jadier, alebo nemecká spoločnosť Bodethorst, ktorá má svoju fabriku aj na Slovensku, zaoberajúca sa veľmi kvalitnými poťahmi a poťahovými látkami. Naša spoločnosť vyrába rôzne druhy matracov. Ak si vyberáme matrac, tak v prvom rade na čo musíme dávať dôraz je tvrdosť. Nezáleží na tom, že či ten matrac bude pružinový alebo nepružinový alebo latexový alebo iný, ale je dôležité, aby sme si vybrali správnu tvrdosť, aby sa nám správne podoprel. To je v podstate aj zmysel slova ortopedicky, keďže matrac by sa mal prispôsobiť našej chrbtici a mal by ju držať v rovnomernej polohe, prirodzenej polohe. Matrace sa vo všeobecnosti rozdeľujú na dve hlavné skupiny, sú to pružinové a bezpružinové. Tie sa ďalej potom delia na ďalšie kvalitatívne sekcie. V sortimente Vegas nájdeme všetky druhy matracov, hlavne sú to taštičkové matrace, na ktoré sa špecializujeme. Výhodou, alebo prečo spoločnosť Vegas sa špecializuje na tieto modely, je hlavne vzdušnosť, vysoká životnosť a nosnosť týchto produktov. Dávame dôraz na prírodný latex, čo je takisto veľmi kvalitný materiál, ale samozrejme upozorňujeme, že musí byť naozaj kvalitný. No a potom penové, respektíve klasické pružinové matrace typu Bonel, ktoré patria do tej kategórii stredných matracov. Kolekcia exkluzív, to znamená, tu na vidíte, že taštičky sú veľmi blízko vedľa seba, sú maličké. Tu sa pohybujeme v počte 500 kusov na 1 m štvorcový až 1100 kusov na 1 m štvorcový. Tým sa ovplyvňuje aj ortopedičnosť tohto matraca, to znamená, čím viac taštičiek, tak tým väčší ortopedický efekt je. To je v podstate tá istá kolekcia, ale tu zase vidíte, že taštičky sú usporiadané medzi sebou, tzv. Včelom plaste, to znamená, že rovnakých taštičiek sa vôjde viac na 1 m štvorcový, čiže lepšie sa dokáže využiť priestor v jadre matraca, no a tým pádom je opäť vyšší ortopedický efekt, vyššia nosnosť a celkovo to opotrebenie matraca je nižšie. Tento model, to je model 13, konkrétne model 13, je to latexový matrac z latexového monolitu o hustote 65 kg na meter kubický. Na vrchu vidíte kokosovú vrstvu, ktorá vytvrdzuje matrac, to znamená, matrac je z jednej strany o niečo tvrdší, kokosové dosky používame o hustote 100 kg na meter kubický. Model 20 je to kolekcia Modern, kde opäť vidíte, že taštičkové jadro je v tvare včelieho plastu, ale už taštičky sú o niečo väčšie, takže v tomto prípade ten ortopedický vek nie je tak vysoký ako pri kolekcii Exkluzív, ale napriek tomu to jadro je lepšie usporiadané, to znamená opäť ten efekt, čo sa týka nosnosti a životnosti, je vyšší ako pri bežných matracoch. Čo sa týka kolekcie komfort, tak tu vidíme, že taštičky sú usporiadané už v radoch a v stĺpcoch, to znamená v bežnom položení. Tu na je vysoký ortopedický efekt, relatívne vysoká nosnosť, približne 120 kg na meter kubický. No a toto je taká tá naozaj stredná trieda, to znamená výkon a cena tohto produktu je, dá sa povedať, najvyššia. Poslednou kolekciou je kolekcia Aktív. To sú penové matrace, kde je použitá studená pena a tzv. Memory pena, to znamená pamäťová pena, ktorá reaguje na teplo a veľmi pomaly mení svoj tvar. Sú to moderné trendové materiály, ktoré je možné vakuovo baliť. A to znamená, dodanie je veľmi praktické, jednoduché, matrace sú ľahké, to znamená, dajú sa otáčať. Ak hľadáte niečo výnimočné, v spoločnosti Vegas sme na tento rok pre vás pripravili tento unikát. Je to matrac vysoký až 36 cm. Je vyrobený z tých najlepších materiálov. Čo sa týka kvality, sú to nemecké, belgické materiály s vysokou hustotou, so zárukou na jadro 20 rokov. No a samozrejme s touto výnimočnou výškou, ktorá okrem vzhľadu určite pomôže aj pri samotnom vstávaní z postele. Tieto matrace patria do kolekcie Exkluzív, to znamená majú jadro multipoky, to znamená s počtom taštičiek 500 kusov na 1 m štvorcový. Veľmi kvalitný poťah s hodvábnym vláknom zlatistej farby. Tento poťah je veľmi jemný, je antibakteriálny, antistatický, to znamená neakumuluje statickú energiu, je možné ho prať. Ak stojíte pred otázkou výmeny matracov, veľmi rád by som vás touto cestou pozval do našich predajní na celom
území Slovenskej republiky, či už je to v Bratislave na Košickej ulici, alebo v Nitre v obchodnom centre Max, prípadne v Poprade v obchodnom centre Prior, alebo v Banskej Bystrici v Radvaň parku, kde vyškolený personál a naši kolegovia nám veľmi radi pomôžu, poradia, nie len pri výbere konkrétneho matraca, ale takisto aj ďalších služieb, či už bezplatného dovozu priamo k vám, prípadne inštalácií, alebo aj výmeny a odobratí starých matracov.